výzva, všelijaká výzva. Výzva na všelijaké kanály. Neskutočné, toto je... To, čo je toto napísané, takže výzva, všeobecná To bude výzva. pršať, alebo sa tak blízka? Picino, Nové Mesto nad Váhom. Samozrejme, nie sme nad Váhom, my sme chatová oblasť. No. My sme nad mestom. Nad mestom. Čiže Picino nad Novým Mestom, nad Váhom, nad Váhom. No, takže, áno, samozrejme, silná ako to tu myšlienka. počuli, všetko. Silná myšlienka, takže takto. No. Hen mŕtvý madar. My sme tu všetci nad Váhom a ešte sme tu aj na chatovej oblasti a nad Novým Mestom. Nad chatovou oblasťou. A neskutočné. Takže my dávam krátku reláciu nad Novým Mestom. Krátka Točím to reláciu. iPhoneom, povedz. A momentík, áno, ty, čo si tam s tým iPhoneom, ty tam ešte vydrž, samozrejme nebrejkuj sa, pretože máme... Break iPhone? Break iPhone sa hovorí. Samozrejme, ten, čo tancuje, hovorí breakdance, ten, čo počúva, hovorí break iPhone. Samozrejme. Samozrejme. Takže, krátka relácia. Relácia. Tento jazyk ma neposlúcha. Nie je to môj. V podstate voláme Jožka. Jožko, hlavne Jožko si tu. Nie, nebudeme. Tentokrát nebudeme hovoriť o Jožkovi Železno, ktorý tu väčšinou počúva, ale to takto. Necháme to úplne tak, pretože vždycky boli na stážnosti, že vysielame, keď sme len napití. Samozrejme, My sme napití. Filip je triezvy. chodíme sem na chatu, chodíme pod tou podmienkou, že sa chodí napiť. Takže naše relácie väčšinou sú také, že veselé. Dobre, takže chcel som len povedať, ozaj, že dávame víc. Ak to má ozaj záujem o spojenie, rád by si pokecal len o počasí, O niečom? o pekných ženách, o O lastovičkách. čokoľvek. Nie o pekných Lastovičky. voľných ženách. Ja by som chcel rozprávať o eštebe. To nie. Takže Ja až sme potom. voľní a budem počúvať samozrejme. Takže studna prechádza na príjem? Takže studňa prechádza na príjem a počúva. Po jednom. Miky, po jednom. Ale stáhni výkon. Samozrejme, ešte raz, mali sme tu Brejko. Kanál 2. Brejko, jak sa ti dá? Skús ešte raz. My sme ťa počuli a... Bolo ich tak veľa. No, ale To sa tak hovorí. Zaujímavé. Brejk, skús ešte raz. Bol si tak v pozadí. Trošku sme tam len náznakom počuli. Poď ešte raz. Stáhni mu Poď. Cicinový. Boli príjemné žuky ženské. Aj to je dosť. Jak by som... Nehaj. Hop, jak ťa môžem poprosiť? Kanál 4. Za chvíľu. No, počkaj, odkľúčujem na chvíľu a hneď ti poviem čosi. No, počúvaj ma. Dá sa ti použiť kanál XXL? XXL? To je... 10, 20 a L je 500. No, Ty vole! použijeme, Toľko ich tam asi není. použijeme úplne štandardný kanál, ktorý používajú všetci nadštandardní zamestnanci CBčka. Takže kanál číslo 2. To, že mám veľkú hlavu, nevadí, že? Piaggi. Biaggi? Nie Biaggi, Piaggi. Ako PM a Áno, IG. PMG. Ako spoločnosť. Ako BMG, PIG. BMG. Kanál 2. Kto tam chodí? Ešte raz opakuj, nerozumel som na tento kanál, ktorý chodí na tú dvojku, Kto tam neviem kto. chodí? A na ktorý kanál? Ešte nerozumeli sme. Kto tam chodí? Na ten môj na 40. A na dvojku dochodí? Mariaky kokot. Dobre, prechádzame na kanál 40. Aby sme neboli bariaky. Aby sme neboli bariaky. To je 4 a 0. Prechádzame kanál 40. Neroger, kanál 40. To je naopak, ty kokot. Ale tam sa chodí všelijaké. On ide do kolečka, my. Športovec jeden. Však nechceš svoje kolečko. Piaggi. Počkaj, uberiem squelch. Aj, Uber. A povedal na Uber.
Paradaj. Kamaríde, ty mi ideš, Trháš. ty trháš tu. On mi zhodil maso z grilu. Jak sa hovorí ten meter? S. S-meter, ale my tu máme M-meter. Iný gangster. A normálne, keď chytíš ten obyčajný ten meter, vieš, ten drevený, to keď ho rozložíš na ty oné, vieš, dostane z toho také M-ko. Tomu sa hovorí M-meter. A ja som si vždycky myslel, že je to colstok. Presne, dobre hovorí. Môj človek, colstok, to je colstok. Počúvaj ma. máme Nejaké tu cudzé odborníka slova. na to. Nie, colstok. Sú to tvoje slova. Ale počúvaj ma, normálne ten meter, keď chytíš z jednej strany, z druhej strany, dá si ty dve kolónky Počkej. a dve kolónky z Zaškul. jednej, a potom vlastne tam ty Počkej. ostane vlastne také Daj M. poradné. Takže tomu sa No. hovorí M-meter. To je ten klasický meter, ktorým sa hovorí Koko, ty si M-meter. Čínan. Pozri na moje oči. Nadstav to tak, aby som sa videl. Dneska to bude M-meter, ale ja viem, že vždycky sme tomu Pozri na moje oči. Presne, súhlasím s tebou. Modro, je to colstok. Ja som mal teda stolára. Jablčko neviem. ukáž. Máme tu kolegu Ja mám jablčko. nádeného Ja mám jablčko. Kara. Pozri, nádeného- to jaké jablko. no, nádeného PMK. Len mi to nekúšaj. Volá sa Tono. Dáte No, vás ja- potom Je to mikrofónu. colstok, ten drevený Ale to colstok. presne hovorí to, čo hovoríš ty. Že No, tam boli miery z coloch a potom... Dobre, dobre. Moment, Ten kachlak. počúvaj ma. Nekľúčuj, teraz nevyprávaj, dám ti jeho. Dobre? Ja, A on to